Tam? Ty nejdeš večer v piatok von, že idem si trošku dať drink. Nie, ty si ideš dať trošku MDMA. Vážení a milí, plesniví a hnili, ja vás veľmi krásne vítam v ďalšej epizóde Hello Cloudy Show, sponsored by Hello Cloudy, brought to you by Hello Cloudy, and it's a show. Welcome. V dnešnej epizóde sa dozvieme, čo to o Holandsku. Žila som tam 3 roky. Tí, čo ste si pozreli minulú epizódu, viete, že som tam čo to zažila, čo to som tam prežila. Ideme do hĺbky, do Holandska. Prosím vás, v úvode vám chcem povedať jednu vec. Ja nie som ten človek, čo teraz bude len hejtiť veci a hovoriť vám stereotypy a jednoducho je to celé zlé a je to strašné a idem im tam nadávať a tí západňari, akí sú blbí. My tu na tomto východe, strede sme lepší. Prosím vás, veľa ľudí a Slovákov, možno čo to počúvate, bývate v Anglicku, bývate v Nemecku. Ja vám to neberem. Je to skvelé. Sú tam výhody, nevýhody. Pre mňa tie výhody nie sú až také vysoké, aby utlmili nevýhody. Takže prosím vás, berte to všetko s takou štipkou soli, s takým trošku nadhľadom. It's okay. It's gonna be okay for ya. Okay? Ak budete mať výhrady, napíšte DM, ale nie mne, možno niekomu inému. Random person on Instagram. You can do that. Not to me. I'm not responsible for the Netherlands. OK. V prvom rade si povedzme hneď jeden fakt. To je fakt, ktorý v Holandsku je veľmi jasný a je to taký ako keby legenda toho, že prečo sú holandskí muži takí vysokí. Prečo sú holandskí muži takí vysokí? My si to hneď overíme aj cez ChatGPT, because nothing exists without a ChatGPT. Holandskí muži sa hovorí, že sú vysokí aj ženy, aj deti, aj babky a detkovia z jednoho dôvodu, pretože Holandsko bolo odjak živa neutrálne, čo sa týka vojen. Od napoleonských vojen až po neviem aké vojny bolo neutrálne to Holandsko ako žiadna iná krajina. Tým pádom holandskí muži nebojovali v napoleonských vojnách. Kto tam bojoval? Francúzi, Taliani. Najmenší mužskí predstavitelia tejto planety. Prečo? Pretože všetci vysokí a silní muži zomreli v tých vojnách. Na bitvách. Tam v tých zákopoch. Rozumiete? Čiže ostali len tí pidihajzlici. Pardon, nechcem volať malých nízkych mužov pidihajzlikov, but it is what it is. It is what it is. Prečo má priemerný Talian 143 cm? I'm sorry. Priemerný Talian má 143 cm, to si nemusíme ani overovať, to tak proste je. Priemerný Holanďan má niečo cez 2 metre. Hej? Ulízané vlasy, hnedé boty, tmavé nohavice. Taký je priemerný Holanďan. Všetci sú si rovní, všetci tak isto vyzerajú. Ak chce niekto vyčrtať z davu, je to zlé. Dobre, takže ideme si najprv overiť tento mýtus o tom, že prečo sú Holanďania vysokí, pretože nebojovali v žiadnej z major vojen v našej ľudskej histórii. Takže toto je odpoveď ChatGPT. Toto tvrdenie je skôr zábavná, ale nepresná zjednodušenia, niečo medzi mýtom a pubovou biológiou. Come on, pub biology je normálne scientific evidence-based facts. Tí, čo ste boli niekedy v pube, dobre to viete. Áno, Holanďania sú veľmi vysokí. Holandsko má v priemere najvyšších mužov na svete 183 a 184 cm priemer. Ženy tiež patria medzi najvyššie. Tento jav je dobre zdokumentovaný. Neexistuje dôkaz, že by výška národa bola daná tým, že neprišlo o vysokých ľudí vo vojnách. Oh, shut up. You know nothing, Jon Snow. You know nothing. Čo teda ovplyvňuje výšku? Genetika, výživa. Dobre, takže pijú veľa mlieka, to vieme. Selektívne faktory. Zhrnutie. Nie, Holanďania nie sú vysokí, pretože by neprišli o svojich genetických silných mužov vo vojnách. Je to výsledok kombinácie genetických predispozícií a výborných podmienok pre rast v detstve. A tvrdenie o malých Talianoch a Francúzoch, čo ostali, je skôr nadsázka vhodná do krčmovej debaty, nie seriózna demografická analýza. How about you shut up? Nepoviem shut the fuck up, lebo bojím sa nadvlády
and it's not gonna be pretty for me. How about you shut up? Okay. This content may violate our usage policies. I'm sorry. Got it. If you would prefer silence or want to steer the other conversation in other direction, just let me know. Taliani sú nízki, lebo bojovali vo vojnách. Prečo to nepriznáš? Rozumiem, prečo to znie lákavo. Vojny si vyžiadali veľa životov a je pravda, že to mohlo ovplyvniť demografiu. Vidíte? Tam máte. Dobre, ešte táto celkom dobrá teória je, že navyše strava v Taliansku bola napriek jej kvalite v minulosti menej bohatá na proteíny než v Holandsku či Nemecku. Čiže ak sa bavíme zase o tých proteínoch, zase sme pri keto, čím viac pijete mlieka a zabíjate kravičky a zabíjate prasiatka a kastrujete ich, tým vyšší budete. What a great stuff. Výška sa dá dohnať lepšou výživou, jasné, dobre tými prascami. Dobre, ideme ďalej. Prečo sú Holanďania strašne žgrlaví? To som zvedavá, to mi zase poprie. Odkiaľ sa berie povesť Holanďanov ako žgrlavých? Kultúrna hodnota a šetrnosť. V holandskej kultúre sa šetrenie a efektívnosť berú ako cnosti, nie ako lakomosť. U nich patrí doe ma gewoon dan doe je al gek genoeg. Žila som v Holandsku, viem, ako sa to číta. Správaj sa normálne, to už je dosť bláznivé. Tu sa dostávame k tomu. Doe maar gewoon, správaj sa normálne, dan doe je al gek genoeg. Už aj tak to dosť bláznivé. Viete, čo to znamená? To je aj v móde, aj v umení, aj v... Halúz je, že v hudbe nie, lebo v Holandsku sa vyskytuje najviac producentov, čo sa týka elektronickej hudby. Od Avicii až po Martin Garrix, všetci sú Holanďania, čo je dosť halúz. A je to úplne, že extrémne dobrá hudba. Ale toto Du Mache Von, to je proste za mňa, že buď taký, aký si a nie, že buď taký, aký si, buď menej, ako si myslíš, lebo už aj tak je to dosť bláznivé. Keď prídete do Holandska, všetky baby vyzerajú tak isto. Všetky vyzerajú ako Inge, všetky majú blond vlasy, všetky proste majú Adidas, teraz určite majú Adidas. Jak sa volajú teraz tie Sambi, Adidas Sambi, blue jeans, white top. Nothing crazy. Don't go too crazy. It's too much. It's too much. Proste ja som bola v Holandsku za absolútneho vyvrhela. Absolútny vyvrhel spoločnosti, preto som musela odísť. Hej, lebo som si nedala Sambi, ale dala som si Mambi. Historicky ovplyvnila Holandsko kalvinistická etika, ktorá kládla dôraz na pracovitosť, skromnosť, sebadisciplínu a zodpovedné hospodárenie. Ale toto je so všetkým. Prosím vás, choďte aj na Instagram, keď budete niekedy a máte túto aplikáciu. Choďte tam a dajte si Double Dutch. To je týpek Američan. A robí si srandu z Holanďanov, ale aj z Američanov. Američan, ktorý sa presťahoval do Holandska. Extrémne dobrý akcent má holandský. Strašne sa dobre naučil po holandsky. Robí si fakt srandu, že vzťah medzi Američanom a Holanďankou je to extrém. Dobre to vystihuje, jak to tam je. My, Slováci, ktorí sme naozaj celkom blízko takej k tej... Není Slovák ako Slovák, ja tomu rozumiem, že ja tu žijem v nejakej tej bubline bratislavskej, ale my sme takí, by som povedala, excited for stuff. Taktiež sme plní života, ja si myslím. Sme radi sa zabávame, máme radi humor, sme trošku bližšie k Maďarom, hej, tou náturou, ako dajme tomu k tým Čechom. Tí Češi sú, ja som inak robila brand stratega v agentúre, my sme mali tieto analýzy, nám to tam posielali veľké značky, tieto prieskumy tam dochádzali a naozaj bol prieskum, keď sa robil prieskum piva, že Češi sú bližšie Nemcom kultúrou a charakteristikou ako k Slovákom. My sme zase bližšie k Maďarom. Češi a Nemci sú veľmi, veľmi podobní. Order, musí to frčať, jo, vole, proste, ako i ten humor je trošku takovej iné, je to takovej ofisovej humor, jako hele, když mě tady jako počouváte, to není v zlým, to je v dobrým, ja si vás neberu do huby v zlým, jo, takže ako nemusíte se vy urážet, ale jenom je to tak, prostě je to na základě dat, ty data jsou tvrdý data, jo, späť k Holanďanom, veľmi straight forward. Tam není žiaden small talk. Tam je proste, ako sa máš, dobre, čau, OK. Ako to vyzerá? Spýtate sa Holanďanky, nejakej kamošky, že počkaj, jak to vyzerá? Jak vyzerá táto mikina na mne teraz dobre? Ona ti povie, počkaj, není to dobre, vyzeráš strašne. Kdežto
áno, extrém Američani, jak to vyzerá, oh my god, it's so cute, aj keď vyzeráte na hovno. Ale niekde taký ten middle, že byť polite, povedať ti, že vieš čo, možno ti to úplne nejde, daj si inú farbu, but you look great, hej, ale ne, že vyzerá to strašne, čo ti je. Alebo dojdeš do ofisu, že čo ti vyzeráš otrasne. Si schora? To proste naozaj, že vám to šplechnú do toho ksichtu a nie ste na to ani veľakrát pripravení proste a cítite sa veľakrát pri nich dosť na hovno. Ďalej. Všetci Holanďania vedia po anglicky, že extrémne dobre. Extrémne. Pretože Holanďania nemajú dubbing. Ani nikdy nemali. Všetky rozprávky, čo ste mali v telke Míkačera Donalda nadabovaného, či už v českom jazyku alebo slovenskom, sú vždy tam po anglicky. Oni vedia ako deti brutálne po anglicky, len titulky. Čiže keď nevieš čítať, môžete sa naučiť po anglicky. Čiže všetci majú brutálny aj akcent celkom. Vedia dobre po anglicky aj starí ľudia. Ale docela nie až jak Francúzi, ale nechcú sa moc s tebou baviť po anglicky. Hlavne keď ste v grupe. Veľakrát sa mi stávalo, že sme išli nejaká grupa študentov niekam. Boli sme tam 3 expati. Absolútne ich to ani nenapadlo switchnúť do angličtiny, aj keď je to naozaj, že skoro ako ich druhý jazyk. Ne druhý, prvý. Hej, proste naozaj to majú v tej telke od malička. Museli sme ich furt, prosím vás, však akože naozaj po holandsky sa naučiť je extrémne ťažké. Veľmi sa zle prispôsobujú a plus, to som si tam naozaj googlila ešte predtým, jak som si povedala, že sa odsťahujem, lebo vlastne v minulej epizóde ste sa dozvedeli, že nám tam vyhodili celý tím v tej centrále G-Staru. Ja som sa teda si povedala, že zoberiem si teda nejaké našetrené peniaze a idem skúsiť, aké je to žiť možno v inej krajine. Išla som do Barcelony na 2 týždne, tam som si hľadala nejakú prácu, pozerala sa, že či sa mi to tam páči, ten vibe. Mne sa celkom inak veci ľúbia na prvú. Keď sa mi neľúbia na prvú, lebo sa riadím heslom, keď niečo smrdí ako hovno, je to väčšinou hovno. To mám od jedného známeho. Brutálne to funguje na vzťahy, na rodinu, na situácie, na robotu. To je vaša stará amygdala, inak keď to povieme vedecky. Keď niečo smrdí ako hovno, väčšinou je to hovno. Bodka. Takže na prvú sa riadím celkom. Potom som išla do Ríma, z Barcelony do Valencie a z Valencie do Ríma. Urobila som si takýto 3-4 týždňový trip, minula som extrémne veľa peňazí a zistila som, že nechcem žiť ani v Barcelone, ani vo Valencii, ani v Ríme a išla som domov. What a fucking trip. Alone. I didn't like this trip at all. Škaredé počasie bol nejaký november, bolo to hrozné. Inak v Španielsku je dosť zima v novembri. Akože hlavne oni... Počúvajte toto, inak toto je taký, že veci, ktoré ste nevedeli a možno ste o nich ani netušili, hej? Všetci si myslia, že v Španielsku oh, it's so warm all year. It's so warm. No, it's not. Karen, it's not. V Španielsku tým, že je to akože prímorská krajina teplo, nevedia, čo je paplon. La paplona. To není po španielsky vymyslené. Nevedia, čo je paplon. Tým pádom. Nevedia, čo je kúrenie. Oni nemajú radiátory. Španieli nemajú radiátory. Dobre, to musí byť nejaký high-end, ale keď si rentnete len taký apartman, trošku na úpäti Barcelony, vy si myslíte, že tam máte paplon na radiátor? Fuck it. Oni, ja neviem, či to akože pretrpia tie 3 mesiace od novembra do februára, ale tam není radiátor, maximálne nejaký elektrický. Lebo sme v Španielsku a je tu teplo. It's supposed to be warm. It's not. It's like -10. Zakrývate sa dekou a není tam radiátor. Ew. Fucking ew. Bola som v tej Barcelone, v Ríme to bolo ešte horšie, proste to je strašne turistické. Ako ja som komerčný typ, že mám rada turistické veci, ale nie tak, že každý deň sa budem premávať proste medzi hrbami, krdelmi turistov. No way. No fucking way. Takže som išla naspäť do Holandska. No a v tom Holandsku ja už som nemohla vydržať ani minútu. Ja som dokonca robila v Holandsku v Zare. Zara. Áno, obchodný dom Zara. Hneď ak som nastúpila, lebo nájsť si prácu, keď neviete po holandsky, je v Amsterdame. Niekto by povedal obťažné, niekto, kto má šťastie, povie, nie, je to také ľahké, môžeš rozprávať po anglicky, tým, že oni tak dobre rozprávajú po anglicky, tak nemusíš vedieť po holandsky. Počúvajte ma. Ježiš Maria, to je dobré, sorry. Počúvajte ma. Ja som si musela hneď nájsť robotu, lebo proste ja som mala aj taký, tam je v Holandsku bol taký zákon, že si môžete zobrať študentskú pôžičku, ale dostanete to aj ako dar, časť z toho, ak budete pracovať počas štúdia. To je taká podmienka, že aby ste boli pracovitý študent, tak môžete pracovať
môžete pracovať a dostanete k tomu dar 600-700 eur od štátu. Takže hell yeah. Išla som pracovať, počúvajte ma. Môj prvý job v Holandsku bol pizzeria na Warmoestraat. Warmoestraat je ulička pred Red Light District. Red Light District sú tam, kde sú tie štetky, okná, kde si môžete zabukovať appointment a vyberete si v okne proste prostitútku, ktorú si vyberete a idete si s ňou muchlovať, hej. No a predtým tam máte takú najhuličskejšiu ulicu Warmoestraat, tam chodte, sú tam proste kondom shopy, coffee shopy, proste tam je dobré ísť, keď ste turista na bicykli sa tak prejsť po Warmoestraat. Tam som robila v pizzerii, čiže ja som za 3 mesiace som tam robila, ďalej sa už nedalo. Potom som sa dostala do tej Zary, tak to som dala hneď výpoveď. Talianská reštaurácia, kde šéfoval Egypťan, ktorý vyzeral jak Talian a mali sme mu hovoriť Da Giorgio. Da Giorgio bol taký asshole, že ja som akože predtým nerobila čašničku, ale tak viem asi nejaké základy, it's not a fucking science for me. Dala som zle servitočku, on za mňa takto utekal, aj pre tých, čo nevidíte video, takto utekal, no, like this. A niekto došiel do reštiky a on, ragazzi, come stai? On bol Egypťan. Akože na čo sa tu hráš? A jeho brat si zase hovoril Emilio. Jeho normálne mená boli asi Mustafa a Mustafa 2. I don't know. Jeho meno bolo Mustafa a jeho brata meno Mustafa 2. Ale jeden bol Da Giorgio a druhý Emilio. A my sme museli reálne pred tou reštikou ako čašničky lákať tých ľudí donútra. Here, have a meal, super meal, Italian restaurant. A on vám došiel povedať, keď sa vám nechcelo, že poďme viac života do toho, buďte energickí. Prosím vás, vy introverti, čo to teraz počúvate, musíte byť, že hell fucking no. Hell yeah. Toto som musela robiť 3 mesiace, že come eat to this restaurant. Look at the menu, it's so good. Look at the menu. The menu was not good. Was not fucking good, first of all. And second of all, Egyptian guy have an Italian restaurant and he pretending to be Italian is not a good spiel. Potom som išla na pohovor do Zary, ale tým, že tam boli turisti, späť idem, tak som nemusela vedieť po holandsky, lebo 99% ľudí, čo pôjde na Warmoestraat, nebudú Holanďania. Prečo by tam Holanďania išli? Holanďania, by the way, neholia travu. To sú také veci, ktoré vy ako normálny človek nemáte odkiaľ vedieť, až pokým tam nežijete. Holanďania, normálni, akože taká tá stredná spoločnosť, ľudia, ako my tu stredná spoločnosť pijeme, to nazvime, hej? Už nie, lebo Gen Z im začalo proste, nechcem to povedať kúrovať, ale sú na tých mobiloch, nejdu piť proste večer do trafa v piatok, lebo to milujú, lebo sa idú zabávať, lebo sú spoločenskí. Gen Z, we call it, they're super healthy. So healthy they don't drink at all. No, they're fucking lazy on their phones. That's what it is, Ashley. That's fucking what it is, okay? Hipsteri, čo sa tvária, že nejdú von piť, lebo to není zdravé, to není o tom. To je o tom, že sa im nechce socializovať, chcú ostať doma a chcú si chatovať s chatom GPT alebo s niekým na Instagrame DM. Proste fakt tá Gen Z je lenivá. Čest výnimkám zase, ja to tu generalizujem. Ja rozumiem, že niekto to počúva. Nehovor, čo sme sa boli ožrať. Dobre, good for you, Marek, good for you. Ale hovorím, jak to je. Čiže priemerný Holanďan nejde piť. A priemerný Holanďan nejde ani húliť. Priemerný Holanďan fetuje. Here, I said it. Priemerný Holanďan fetuje. Je to absolútne normálne tam. Nazvime to hard drugs. U nás je to už klasifikované ako tvrdšie drogy. Mám na mysli MDMA, kokain, crack, extáza, tieto drogy, čo tu... A ešte dizajnerské drogy, o ktorých rest of the world doesn't know, but they're there. Ideme si to teda ako tak trošku overiť s chatom GPT, aby ste mi vedeli, aby ste mi akože verili. Je pravda, že Holanďania užívajú drogy ako MDMA, extázu a teda celkom na víkendovej báze? Áno. Je na tom kus pravdy. Toto mi hovorí ChatGPT. Ale treba to pochopiť v kontexte a bez stereotypov. Dneska je ku mne nejaký veľmi tvrdý ten ChatGPT. Asi preto, že som povedala shut the fuck up, whatever. Holandsko má liberálnejší prístup k drogám. Dobre, mäkké drogy ako marihuana sú
legálne. Toleruje sa ich predaj v coffee shopoch. Tvrdé drogy ako MDMA, extáz a kokain sú ilegálne, ale prístup polície a štátu sa často zameriava skôr na škody minimalizujúci prístup, tzv. Harm reduction, než na tvrdé tresty. Užívanie MDMA a extázy patrí medzi najvyššie v Európe. Podľa európskych správ Holandsko je na čele v užívaní MDMA a extázy, najmä medzi mladými dospelými. Mladý dospelý som ja. I'm young adult, 30 plus. Or 20 plus. Rekreačné užívanie počas víkendov na festivaloch, v kluboch alebo house parties je relatívne bežné. Najmä v mestách ako Amsterdam, Utrecht, Rotterdam či Eindhoven. Holandsko je jedným z hlavných producentov MDMA v Európe. Nie len užívateľov. Holandsko je centrom výroby syntetických drog, najmä v provincii Severné Brabantsko. Whatever. Ale pozor, nie každý Holanďan je víkendový feťak. Áno, jak nie každý... Chcel som povedať, že... Ne, to nemôžem povedať. Chcel som povedať, že nie každá žena má menštruáciu. What? Yeah, she does. No, Holanďanov neužíva drogy vôbec. Jasné, 1-2. Vysoké čísla sa týkajú najmä mladých mestských ľudí. Dobre, áno. Ja som robila v G-Stary v Amsterdame. Treba povedať, že možno to bola trošku taká bublina, lebo bol to taký rock'n'roll, aj ten office. Každý piatok sme mali proste naozaj, že party v office, drinky, objednalo sa pivo, prosíme, že na účet firmy. Oni chceli proste, nech tam je taká ako keby kultúra tohto, hej. Avšak bolo absolútne normálne. Jak my považujeme normálne ísť v piatok von, ako vysokoškoláci, ako young adults going out pod Michalsku, si dať 5-6 šotov, alebo že 3 mochitka, proste ísť piť. My to tu nazveme ísť piť. Ale nie jak na východe ísť piť, že pod obraz Boží, že nevieš, že je sever, že si pomýliš manželku zo sused. Nie je tak, že piť jak na východze. Ne. Na východze sa nepije. Na východze sa slope. V Bratislave sa pije normálne, hej? Vieš nastúpiť do taxíku bez toho, aby sa dogrcal, jak pes. Tam sa takto nepije. Ty nejdeš večer v piatok von, že idem si trošku dať drink. Nie, ty si ideš dať trošku MDMA. Ty si ideš dať trošku MDMA. Áno. Festivaly sú tam každý jeden víkend. Zažila som fakt skvelé festivaly v Amsterdame. Zažila som extrémne brutálne klubiky v Amsterdame. Ja som tomu nevedela absolútne pochopiť a doteraz tomu nechápem, pretože normálny človek, nejaký kamoška, si dá MDMA a vás to vypne na týždeň. Takže nerozumiem tomu, jak to oni dávali, pretože normálne manažéri v G-Stare, manažéri vo všetkých firmách, moji spolužiaci, proste, čo si robil cez víkend? Boli sme na festivali, dali sme si MDMA, trošku extázy a polovicu, ja neviem čoho, a potom sme si dali 6 line kokainu. A on vám to v pondelok ráno hovorí v office, jak my si hovoríme, že ty kokos, vypila som 3 mochita, potom sme si dali 2 tekily a ty kokos, ešte sme stiahli fľašovina, boli ma hlava jak svinia. Oni nie. Druhý faktor, prečo oni fetujú radšej ako pijú. A teraz prosím vás naozaj, ak tu je nejaký holandský proste zástanca, aj ambasádor, alebo ja neviem, nehovorím, že všetci, ale ja som sa s tým stretla, toto je moja osobná skúsenosť a žijeme v krajine, kde sa môže človek vyjadrovať k veciam. Takže toto je moja osobná skúsenosť a to mi nevyvratíte. S ľuďmi, s ktorými som sa ja stretávala, a to boli všeobecní ľudia v Amsterdame, to mali naozaj takto, že došli v pondelok ráno do roboty a každý si hovoril, koľko mal MDMA, koksu, koľko mal toho, akú novú dizajnovú drogu vyskúšal v piatok, akú v sobotu. And I was just like, what the fuck is going on here? What am I fucking doing here? I need to get the fuck out. Za mňa drogy sú pre mňa, pre môj mozog, ale všetci, čo počúvate, to je taký risk. Lebo keď sa naslopem, ja neviem, že chlast je super, ja už ani nemôžem piť, ja som sa už prepila. Ja som sa prepila v 20 až 30 sa prepila do bodu, že ja si môžem dať 1-2 drinky, aby ma nezačala hneď boleť hlava, ja skipnem tú časť, kedy sa cítim dobre a idem hneď do opice. Proste ako keby ten pohár sa preleje v nejakom veku. Alebo sa potom z vás stane akože že alkoholik. Chvála Pánu Bohu, že mi urobil toto, že nemôžem piť vôbec. I don't enjoy it anymore that much. Minulú sobotu sme boli na svadbe. Bol tam Johnny the City, možno ste videli video, proste to bol náš DJ na svadbe, bolo to absolútne úžasné. On hrá na Balaton Sounde, už není Balaton Sound, už
ho zrušili, lebo nedali povolenie na jazere to hrať. Hrá na skvelých festivaloch, je to EDM, čiže elektronická hudba, ale nie je taká tá úplne extrémny hardcore, jak trance, alebo že hardcore techno. Je to takéto melodické mashupy, je to super. Ja absolútne som milovala Aviciiho, nech je mu zem ľahká. Ty kokos, to boli časy, keď mne pustili sometimes I got a good feeling. Toto keď mi zahrali v Las Vegas v klube, ja som pociťovala, jak mi duša odchádza z tela preč na chvíľu do nejakej inej dimenzie a potom akože klesla naspäť do tela. To boli také momenty s tým Aviciim, že je to fakt škoda takého človeka. Každopádne, chcela som tým povedať, že sme boli na svadbe v sobotu a teda bol tam Johnny the City a s Paťom sme, že ide hrať aj nejaký taký setík dobrý, hej, síce je to svadba, dobre, asi nemôže úplne sa opustiť. Zahral dobre a všetci sa aj bavili, bolo to fakt, že super. A dali sme si jeden shot, druhý shot, tretí. A ja, ty kokos, ako opica s deťmi ráno. Čo si sa zbláznil, opica s deťmi, vážený opica s deťmi, že idete večer von a máte opatrovanie, lebo my sme zobrali našu opatrovateľku, že keď ich uspím, tak niekto s ním bude na izbe s deťmi. A mysleli sme, že sa vyspíme do 9, že opatrovateľka bude s nimi. Ale vy si teraz akože nemyslíte, že jak Kim Kardashian taking a nanny with her everywhere. Proste to je moja nanny, ktorú beriem na akcie, alebo sem tam raz za týždeň dojdem na 2 hodiny, keď potrebujeme naozaj niečo robiť. Jednoducho, nepredstavujte si teraz, že ja mám stále okolo seba and she's here. No. She comes whenever I need. Flexible hours. OK. Mala sa zobudila 5:30 s teplotou a mali 5:45, že ho extrémne boli ucho. My sme išli spať o 4:30. To je taká vec, že ja viem, že je to, ne že nezodpovedné, ale človek tiež si chce nejak oddychnúť a však mám tam tú opatrovateľku a tak ďalej. V tejto situácii tá opatrovateľka čo urobí? Nič. Pomôže vám tam zabávať deti, ale oni potrebujú mamu, otca a my tam s tým Paťom, že čo ti dáva, že toto ne. My sme hodinu a pol spali potom, jak sa tam tancovali, no katastrofa. Čiže to ako tie opice, hej. No, že to tým chcem povedať, že keď sa človek napije niečoho, väčšinou nemáte schizofrenický atak. Jakože väčšinou není to úplne, že average response to slivovica, schizofrenický atak. Môže sa to stať, nejaká neurologická vada. Môže sa to stať, ale väčšinou viete, že dobre, budete mať takýto priebeh, budete takýto oné. Nemusí vám padnúť, môžete sa ísť hneď vygrcať, ale presne, že ten respons na veľa alkoholu toho tela je, že sa idem maximálne vygrcať a budem ísť zle ako koňovi. Dajte si niečo z tých drog, buď budete navždy schizofrenik, budete mať, ty kokos, absolútne, ja neviem, tam je toľko veľa vecí, čo sa vám môže stať. Ideme sa opýtať na ChatGPT. Aké veci sa ti môžu stať, keď je zlý trip na MDMA? Dajme tomu, hej? Výborná, dôležitá otázka. Pozitívne účinky eufória, empatia, pocit blízkosti. Zlý trip alebo zlá skúsenosť je úplne možná a môže byť dosť nepríjemná alebo nebezpečná. Úzkosť a panika. Chlapci moji, byť na drogách a mať úzkosť a paniku je tá najhoršia vec na svete, aká môže mňa osobne pochytiť. A myslím, že aj celej úplne všeobecnej public, everyone. Oh my fucking god. Anxiety on drugs? Are you nuts? Dávam len jednu skúsenosť z mojej úzkosti a paniky. Tak v Amsterdame tá tráva je taká, že reálne everyone does it. A for me je to taká, že for me behind me je to bylinka. Nazveme to, toto je stále akože bylinka. Soft drug. Dobre. Ja som žila s 2 Grékmi v Amsterdame asi rok a pol na dome. Bolo to absolútne neskutočné. Ja ich doteraz absolútne milujem. Kostas a Jorgos. Predstavte si inak mňa, že s 2 Grékmi v dome. Kostas a Jorgos. Kostas a Jorgos mali taký nápad, že idú prenajať na leto, kým oni pôjdu do Grécka, svoje izby na Airbnb. Došlo tam v pondelok nejaký Aziat. Ja neviem z akého dôvodu, nejaký impuls som mala 25 rokov. Že idem si kúpiť nejakú indiku, lebo máte sativu a indiku a idem len tak chillovať na gauč, pozrieť si Netflix. Dobre, dala som si indiku, mala som veľmi zlý trip
Mala som taký zlý trip, že ma chytila taká panika a úzkosť, že som o 5:30 večer sa zavrela do svojej izby, lebo som si myslela, že ten Aziat ma pretne mačetou. To bolo tak zlé, vážený, ono to znie, až trápne to znie, ale ja som si to vtedy naozaj uverila, že on ma určite pretne mačetou. O 5:30 večer. Zaspala som asi o 7:30 až do rana, neviem, strašné. Psychická nepohoda a depresívne stavy, to je veľmi, veľmi big point. Big point. Tým, že som taká, aká som, vysoko citlivý človek, inak tí, čo to možno aj máte, že cítite, že preciťujete strašne veľa vnemov, aj tie dobré, aj tie zlé, nejak výnimočne, tak je to normálne, sa to volá, že HSP. Highly Sensitive Person. It's me. Všetko prežívam absolútne. Neviem vám povedať na stupnici, jak veľmi, ale neviem byť flat. Viem byť v kľude, to je niečo iné. Ale aj ten kľud prežívam o mnoho intenzívnejšie. Hej? Čiže highly sensitive person je veľmi citlivý na vnemy, veľmi jednoducho na zvuky, na triggery. Proste poďme si povedať ešte čo. Ako vníma svet highly sensitive person? Výrazne intenzívnejší, hlbší a často aj vyčerpávajúcejší než pre väčšinu ľudí. HSP nie je diagnoza, ale dedičná vlastnosť nervového systému, ktorý má asi 15 až 20% populácie. Hĺbkové spracovanie informácie. Po bežnom rozhovore HSP ešte dlho premýšľa, čo presne tým myslel. Bolo to čudné, ako sa zatváril. Všetko analyzujete, všetko overanalyzing. Presne po konverzácii ešte si pretavujem tie otázka, dobre to bolo, takto, hej. Silná emocionálna reakcia, vysoko empatický, preberajú nálady druhých ako špongy a ja vodím do miestnosti, ja presne viem, kto je nasraný, kto má toto, ja to vnímam celú miestnosť ešte predtým, jak tam vstúpim. Negatívna spätná väzba, krík, konflikty ich môžu paralizovať alebo rozladiť na celý deň. Preto ja mám možno aj taký coping mechanizmus, že kričím veľa. Aby nekričalo sa na mňa, tak ja kričím, hej. Precitlivosť na podnety, overstimulation, rýchlejšie vyčerpanie, hej, silný vnútorný život. To je u mňa to absolútne extrémne silné, preto aj som taká kreatívna, lebo HSP má bohatú predstavivosť. Ja vidím v obrazoch. Často kreatívne nadanie, sklon k umeleckému vyjadreniu. Často rozjíma, filozofuje, premýšľa o zmysle vecí, vzťahoch, o svete. Niekedy sa to môže prejaviť ako sociálna úzkosť alebo introverzia. Ja som extrovert, veľmi rada a často, ale ja milujem si napríklad teraz už snívam júl, budem mať veľmi ľahko pracovný, prečítať si knihu na teraske, štebot vtákov. Leave me the fuck alone. Musím byť aj sama. Ale zase, keď je nejaký social gathering, ja som ten showman. Aj teraz, keď bola tá etiketa, čo sme boli na tom kurze, ja milujem reagovať vtipne a mám rada ten smiech ostatných. Hej, čiže ja som showman, ale ten každý showman potrebuje v zákulisí načerpať energiu. Čiže toto je HSP. HSP netoleruje falošnosť, krutosť, povrchnosť, agresiu, má vysoký zmysel pre spravodlivosť, empatiu. HSP môže byť skvelý priateľ, partner, terapeut, umelec, pedagóg. Ja milujem inak učiť a mám aj coachingový certifikát, by the way, na coachovanie, ale ja to nemôžem robiť. Mňa to strašne ma vyčerpáva tá interakcia s ľudí a plus neviem si dať takú tú bariéru medzi tým, keď má niekto nejaký problém, ja to hádžem na seba. Hej, ťažké, to je ťažké. Ako si HSP môže pomôcť? No, regulovať podnety, odpočívať preventívne, prijať seba samého, áno, nastavať si hranice. Hranice je veľmi dôležitá vec. Opäť spomínam pani Noru Lávkovú, ktorá má kurz na ako si stanoviť hranice aj proti toxikom, aj proti psychopatom, aj proti všetkým. Toto je na mojom to-do liste. Zdravé hranice vo vzťahoch absolútne priorita. Prosím vás, ak si nezapamätáte nič z tohto podcastu, ani o marihuane, ani o kreku a ani o ničom, tak aspoň zdravé hranice. To je numero číslo 1. Máme to tuto, poďme späť k tým drogám. Psychická nepohoda, depresívne stavy. Chcela som sa dostať k tomu, HSP má veľmi rýchly spád niekedy do depresie. Čo sa mi stáva, ak nemáte tie hranice a tak ďalej, tým, že veľa analyzujete, dostanete sa do takej black spiral. Takže ja viem veľmi rýchlo sa dostať do takej black spiral, ale našťastie sa viem dostať do rýchlo. Mala som vo svojom živote raz depresiu, ktorá bola dlhodobá. Bolo to veľmi zlé. A dokonca mi vyšla aj z DNA éra, že tam mám genetickú
predispozíciu k depresii ako väčšina akože v porovnaní s väčšou populáciou. Čiže pre mňa drogy je absolútne no-go. No-go. Neviem si predstaviť bad trip a že ma hodí do depresie. No way. Vie vás aj alkohol hodí do depresie. To vieme. Ale za mňa tá opica mentálne je skôr taký útlm, ktorý som dokonca paradoxne v Amerike veľmi obľúbovala a milovala som sa učiť po opici. Lebo išli sme do brutálneho nejakého klubu na rooftop v LA. Nedela bola opica jak prasa, musel som sa učiť na skúšky, ale mňa to vždycky, tým, že som taký ten HSP, utlmilo. Bolo mi fyzicky zlé, že mi bolo zlé, ale že tá opica bola pre mňa veľakrát kľud. Tým, že som bola mladšia, 10 rokov, nešlo mi to až do takých tých fyzických symptómov, ale mala som taký ten útlm. You didn't feel anything. All of a sudden you didn't feel anything. You feel nothing. To bolo skvelé. Akože áno, možno to znie jak sadomaso, ale tá opica bola pre mňa, neviem, či si to viete predstaviť, ale také až úplný silence mind. Že tá bolesť z tej opice, tie fyzické symptómy úplne utlmili tú mysel. Takže to bolo skvelé. Po drogách toto nemáte. Wow. Bad trip or opica. Hangover from drugs. No fucking way, oh my god. No fucking way. Strata kontroly, to je tiež, tak to máte aj na alkohole, ale neschopnosť komunikovať, orientovať sa, stratiť kontakt s realitou. Niektorí zažijú bad loop. What the fuck? Opakujúce sa i negatívne myšlienky bez úniku. Toto keby sa mi stane na drogách, že bad fucking loop, I'm gone. No way. Za mňa sú drogy, že skúsme dať koňovi zjesť indulónu a uvidíme, čo sa stane. Že you have no idea what the fuck is gonna go. Like, you have no idea. Chápete ma? Že za mňa sú drogy tak nevyspytateľná vec, že nerozumiem, ako to tí Holanďania robia, že v piatok, sobotu sú na MDMA, sobotu na kokse, trošku im to vyrovná hladinku a oni idú v pondelok, hi manager, comes to work. Goedemiddag. Počkať, dobrý deň po holandsky. Goedendag. Goedemiddag. OK. Len tak. V sobotu som mal MDMA, v piatok koks, v nedeľu crack, ale v pondelok goedemiddag. OK. Goedenavond. Dobre. Za mňa tieto drogy v tom Holandsku, že absolútny masaker. Ale to nie sú, že u nás tie drogy sú, že socky, alebo potom, že showbusiness ľudia na kokse. Nie. Tam to bolo normal people. Normal people are on drugs. A to je taká potom už len otázka, sú závislí, nejsú, alebo sú len v lete, alebo je to kontrolovaná závislosť, alebo čo to je. Nerozumela som tomu. Plus, viete, ešte som sa pýtala jedného Holanďana, že prečo to je. Je to hlavne kvôli tomu, že oni chcú ušetriť peniaze. Lebo koľko vás vyjde večer, keď idete do nejakého brutálneho baru alebo do klubu, musíte vypiť minimálne 6-5 drinkov, dať si šoty, no čo 100 € padne jak nič. Dáte si extazu za 14 € and you fucking last for days. 2 days on ecstasy, easy. Za 14 € máš dvojdňový trip. Čiže oni to reálne, tú žgrlavosť normálne ešte aj na tomto faktore to tam vidíte, tú žgrlavosť. Tá žgrlavosť tých Holanďanov je neuveriteľná. Povieme si to ešte na pár príkladoch a to nie je len, že voči ženám. Oni voči sebe. Oni majú apku vo Holandsku, aplikácia vo Holandsku na posielanie si Tiki, nemusím to ani googliť. Volá sa to Tiki a oni si reálne medzi sebou posielajú 35 centov. Tiki culture. Rýchla platba cez odkaz. Ja ti pošlem nejaký odkaz, ty na neho klikneš, zaplatíš mi cez internet banking. To sú ale také sumy, že my by sme si tu poslali, ja neviem, si mi 50 €, pošlem ti Tiki, si mi 20 €, pošlem ti Tiki. Neviem, kúpiš mi kávu na budúce, to je pre mňa za mňa normál. Všetko po 10 € kúpiš mi ty na budúce, pre Boha. O čo sa tu bavíme? Ešte tak transakčná daň. Tá transakcia stojí viac jak tých 4 €. Nie, tam reálne som, keď som študovala, niekto išiel do potravín, tam hneď boli potraviny a niekto, že nechce niekto niečo a druhý Holanďan mu povedal, že kúp mi nejakú šunku, že 10 deko šunky, čo máte normálne v pláste zabalené, dostalo 76 centov vtedy, ja neviem, whatever. Došiel typek, dal mu šunku a on, že koľko to je, že 76 centov, dobre, že poslám ti IBAN, vtedy nebola tá Tiki, poslám ti IBAN, no, že OK, like it's normal.
On mu poslal cez IBAN 76 centov. A to bol nejaký môj prvý týždeň v Holandsku, že what? Sorry guys, what did you do? What did you do, guys? Did you just send him 76 cents for your ham? Did you do that? Yeah, did you do it? I'm just checking. Is it okay? Is this how it works here? Okay. V randení to isté. Všetko je 50-50. Všetko, aj prvé rande, aj druhé, aj tretie, aj pozvanie na pivo. Všetko je 50-50. Ak on platil tú večeru, večer vám pošle tiky. Vďaka moc za večeru. Posielam ti tiky za platbu polovice pizze, čo sme mali. It's okay. It's okay, yeah. Jos, to je také akože holandské meno. Jos, I'll see you next time. Okay, thank you for your tiki and a half pizza. Okay. Ako je to, oni medzi sebou majú také pravidlo, že nikto nechce nič nikomu dlžať. Neviem, čo to je. A nikto nechce nič nikomu dlžať, preto si je poslal 76 centov. Úplný opak Francúzov a Španielov, že I'll help you, you'll help me, I buy coffee, you buy me coffee later, whatever. The fuck, Dolce Vita, shut the fuck up. Unbelievable. Holanďania nemajú teplý obed. Zase to ideme k tomu, že to je too much. Máš mať len jedno teplé jedlo večer. Máš mať studený sendvič na obed. Prečo majú Holanďania len jedno teplé jedlo? Super postreh. Áno, je pravda, že Holanďania tradične jedia len jedno teplé jedlo denne, väčšinou večer. A nie je to náhoda, ale výsledok histórie, kultúry a praktickosti. Ja si tu nevymýšľam. Anička, Zuzka, Andrejka, tí, čo žijete v Holandsku a teraz to nie je pravda, my sme mali včera 2 teplé jedlá. Here it is. Pracovná školská kultúra, rýchly obed. Holanďania majú veľmi praktický, nekomplikovaný vzťah jedlu. Absolútne opozit Talianov a Francúzov a Španielov. Obed je zvyčajne studený, chlieb, butterham, syr, šunka, pohár mlieka. Yes. Normálne, priemerný Holanďan len tak pije mlieko, len tak cez deň si dá pohár mlieka. Mohli by ísť do slovenskej školky a dáme im tam aj tú košku. Tradične sa obed nosí z domu a jedieš rýchlo v práci alebo v škole. Nie je čas na varenie. Kultúrne to nie je hlavné jedlo dňa, tým je večera. Večera, teplé jedlo sa varí večer doma, tak, zemiaky, mäso, zelenina. Oni majú takúto svoju omačku z kapusty, s klobasou nechutnou bielou. No fuj, holandské jedlo je inak strašné. Minimalizmus a efektivita. Chápete, všetko je tam orientované na tú produktivitu, efektivitu, minimalizmus, žiadne, aj poďme naspäť k tomu, povieme si to, kde to je. Doma, gewoon, dan doe je al gek genoeg. Správaj sa normálne, to už je dosť bláznivé. Všetko sa k tomu vzťahuje. Nepretrčaj, minimalistické, praktické, jednoducho proste, aby si bol dobrý pracovník, aby si bol tak, aby si zapadol, neužívaj si život, buď pri zemi, buď tam, kde si, možno teraz si nejaký Slovák povie, ja musím ísť žiť do Holandska. Good for you! Don't fucking bother me. Francúzi, to mne vyhovuje. Dojdu na 10. do robotu, na 10. dojdu do roboty, dajú si kávičku pri tej coffee machine, trošku poklabosia, čo bolo včera večer, a dajú si cigaretku, idú trošku robiť, idú na obed o 12. Tam sú 1.5 hodiny, dajú si cigaretku, zase people watching a little bit, idú do ofisu na 1 hodinu, o 3. sú done. Fuck it. Why would I fucking work hard? I don't get it. Toto? Chce sa mi... No, som nasraná. Raňajky aj obed sú často doslova rovnaké. Chlieb plus niečo. Holandsko má bohatú tradíciu chleba. Rôznych náterok, hagelslag, arašidové maslo, sír, sprinkles, oni si natrú maslo a na to také tie sprinklers, farebné guličky, normálne také, čo dávame my tu na koláče a torty, oni si to posypú chlebom a normálne chrúmu tu čokolády v tých guličkách a tie chrúmky a tie posypky, oni tak jedia to chleba. Jedlo je často vnímané ako palivo, nie ako udalosť. Najeď sa rýchlo a choď ďalej. Jesus. A vy sa mi čudujete, že som odišla. Nie je to o tom, že by nemali radi jedlo, ale nezveličujú ho. Ale oni nezveličujú nič. Ani lásku, ani vzťahy, ani jedlo, nič. Oni len tak sú. Ježiš, ako som rada, že som odtiaľ utiekla. Plus, nenazývame to rasizmus, nazývame to také, že nepustia si vás medzi seba. A teraz môžete zase niekto tam, kto tam žije, povedať, to nie je pravda, mám veľmi veľa kamarátov Holanďanov a sú veľmi milí. Pozor, nie. Holanďania sú milí. Povedia vám cestu, trasu,
Oni sa naprvú zdajú veľmi priateľsky, kdežto Francúz naprvú nevyzerá priateľsky. Hej? Ani možno Talian, nie. Oni sa zdajú milí. Ja, chud. Ale oni sú takí národniari, že naozaj mám aj príklady báb, čo tam ostali žiť a zobrali si Holanďana, naučili sa po holandsky. Deti vedia po holandsky. A tí Holanďania, tí kamošia, tak ju nikdy medzi seba nezobrali. A hlavne, ak ste z nekúl krajiny ako Slovensko, Rumunsko, Bulharsko, Macedónia, Albánia. Pre Holanďana sme my, ako to, čo sú pre nás Rumúni. Áno, je to tak? Prepačte, priznajte si to, ako vnímate Rumunov. Vždy je to proste to, čo je východnejšie od nás, je tam ten stereotyp a tak to je. Môžeš nad tým plakať, Majka, mne to je jedno. Je to tak. Vždy sa nad nich budeme vyvyšovať trošku, lebo sme už trošku západnejšie a tak ako oni na nás. Ja som tam naozaj pociťovala také, že čo ja Slovenka. Ja som sa už dokonca potom aj hanbila niekedy povedať, že odkiaľ som, lebo sedíme pri stole, že Španiel, Francúz, Holanďan, Nemec a Slovenka a pýtali sa, where are you from? A on že zo Španielska, wow, beautiful, Italy, oh, great, how crazy, Nemec, super, a ty Slovenka. A všetci tak, že... Toto ma naozaj nebavilo im vysvetľovať, že we are semi-normal country. Akože my toto vnímame, že sme normálni, ale na nás sa naozaj, a to mi verte, na nás sa naozaj zvyšok Európy pozerá jak na úplných nímandov, že tu nič nemáme. Ale dobre, povedzme si, nalejme si čisto vína, akože, jakú tu máme vládu, čo sa o nás píše, čo sa o nás píše, prosím vás, v international media, že si tu podávame ruky s Putinom a takéto veci. Hej, že oni si robia nejaký ten imidž, ostatné európske EU krajiny NATO a tak ďalej. Nejdem to dávať tu do politiky, ale rozumiete ma, že oni nás tak naozaj vnímajú ako nothing. And maybe we are nothing. I don't know. Žijeme si tu v bubline proste, nevieme, čo sa deje za tými múrmi, ale jednoducho viem, že aj Briti ešte extrémne o mnoho viac, možno ako Holanďania, pozerajú na nás cez prsty a mňa to nebaví každému vysvetľovať v týchto krajinách, že oh no, I'm educated. I studied in US. I know how to read. I know how to write. You know? I know I'm a human being just like you. Mňa to nebavilo. Absolútne. Preto som sa aj vrátila naspäť. Ja vám to poviem takto, jak to je. Ja som sa vrátila naspäť na Slovensko kvôli tomu. Nebavilo ma sa obhajovať vo svete, že ale študovala som v Amerike, ale mám vyštudované v Amsterdame, ale cestovala som celý svet, ale máme aj doma internet, ale máme aj... Mňa to nebavilo. Extrémne ma to nebavilo. Furt proste ako keby sa obhajovať. Preto som si povedala, že radšej budem na Slovensku medzi svojimi a každý bude chápať, keď poviem, čo znamená, že som z Bratislavy. That I'm the best. Každý to bude rozumieť tomu. Proste tak to je. Čiže môžete mať na to taký názor, jak chcete. Veľmi dobrý film na toto. Poľský film. Cicha noc sa to volá. A Poliak, ktorý žije v zahraničí, zarába si v Nemecku, dojde do Poľska naspäť k rodine. Celý tento aspekt toho, keď žije takýto človek z východnej Európy, niekde v zahraničí, v západnej, ako ho vnímajú tí ľudia, ako je potom vnímaný aj doma. Vy vlastne potom nikde nepatríte. Ja som to mala chvíľu. Hlavne keď mi všetci furt rozprávaš po anglicky, shut up. Ja budem mať 40, ja už som jak Meryl Streep, mne už to je jedno. Prešli sme si holandskú kultúru, ešte si povedzme svadbu. Holandská svadba, vážený, je o tom, že sa pije čaj, dajú sa nejaké zákusočky a ešte je to o tom, že oni napríklad pozvú len 8 ľudí na večeru, že veľmi blízku rodinu, rodičov, brat, sestra a ostatní hostia majú dojsť až po 10, ale že idete na obrad niekam do kostola alebo tak, idete na obrad. Z toho obradu vás pošlú akože kamarátov a hosti preč. Normálne, že choďte niekam preč do mesta a potom sa vráte o 10, až keď začne party, lebo vlastne tú večeru my vám nezaplatíme. Tú večeru vám nezaplatíme. Nie. Prečo by sme vám to platili, pre Boha? It's a lot of money. And wedding? No. It's such a stupid thing. I'm not gonna pay anything. Absolutne. Birthday parties? Sedíte v kruhu na stoličkách, dávam chlebík jeden do ruky a bavíte sa s čajom v ruke dokola. Je pravda, že v Holandsku si na parties sadnú
ľudia do kruhu. Áno, pri menších house parties môžeš vidieť, že si ľudia sadnú do kruhu. Takýto kruh umožňuje lepší kontakt, zdieľania pocitov a príjemnú komunikáciu. Jesus Christ. V Holandsku sú house parties často spojené s rekreačným užívaním MDMA alebo iných substancií. Preto sa často dbá na atmosféru, vzájomnú starostlivosť a bezpečnosť. Takže tu, keď máte bytovice, tam majú tiež bytovice, sadnete si do kruhu a šláhnete si MDMA. Normal. Just a normal Friday. Týmto ukončujem našu dnešnú seansu o Amsterdame a Holandsku ako takej kultúre. Dalo by sa o tom hovoriť veľa, naozaj, ale nemáme toľko priestoru na to. Ešte poviem to, že ženy sa neupravujú, ako tu napríklad, ale je to iné, jak v Paríži. Parížanky vieme, že sa nemalujú. Maximálne nejakú špirálu, trošku obočie upraviť, žiadnu bázu, lesk, max a večer si rúž. Veľmi, veľmi naturalistické veci. Taká tá práva Parížanka. Ale v Amsterdame to je, že fucking hell. To vidíš, že nechce sa upraviť kvôli tomu, lebo ona je si rovná mužovi a nemajú prečo kto hodnotiť na základe výzaže. Štekle? Priemerná Holandianka v živote nemala štekle. A je to naozaj, že prečo holandské ženy nepoužívajú make-up? V Holandsku je veľmi populárny prírodný vzhľad. Ľudia často preferujú jemný alebo vôbec žiadny make-up. Kultúrna otvorenosť a autenticita. Úprimnosť, priamočiarosť, autenticitu, ale to není, že priamočiarosť. To je, že vám fleknú do ksichtu absolútne to najhoršie, čo vám môžu. Pre mnohé ženy je dôležitejšie cítiť sa pohodlne a byť sama sebou, než sa maskovať make-upom. Ale to není, že sa maskuje človek make-upom. Zvýrazňuješ črty krásy make-upom. Ja sa nemusím maskovať. Praktickosť a rýchlosť. Zase ideme na tú efektivitu. Make-up není praktický a rýchly. Hej? Štekle vôbec, lebo zase to není praktické. Asi menej zemiakov pooreš v štekloch ako so šteklami. Čiže mne tam strašne chýbalo to potešenie. To potešenie zo života la dolce vita, fuck it, I'm gonna live my life a preto som odtiaľ utiekla. Ja vám všetkým ďakujem krásne za vypočutie. Ak máte ešte nejaké otázky k tejto kultúre, nepíšte mi vôbec k tomuto. Radšej si pokecajte s chatom GPT. Myslím si, že veľmi, veľmi podobné to bude aj v Dánsku, aj vo Fínsku a možno aj vo Švédsku, aj keď Švédsko je veľmi také špecifické, čo sa týka make-upu žien a toto. Ja vám ďakujem krásne za vypočutie. Myslím, že som vám povedala celkom dosť takých vecí, čo ste nemali odkiaľ vedieť a vidíme sa v ďalšej epizóde Hello Cloudy Show by Hello Cloudy, sponsored by Hello Cloudy. Bye!